A tam máme 17-kilometrovú paralelnú cestu, ale tu máme tiež pod kontrolou. No, takže tak. Čo vy? Tak ja zase mám plné zuby jednej ženskej v bielej dodávke. Podrobnosti? No tak celé dni preváža nejaké zariadenie do domácnosti. Zase, za každým, keď príde na hranicu, a v aute nič nie je. Nič? Nič. Dodávka je prázdna. Ženami je kríž, no. Teda nehovorím o tebe, ani o mojej Gabi. Isto v poriadku, ale tie, čo sa motajú okolo pašovania, to sú zmie. Viem, o čom hovorím. Jedna ma skoro pripravila o kariéru. Čo? Ty neprestaneš malej vtlkať do hlavy tie hlúposti. A tetož, zamiast toho, čo by ho ku rozumu privesti, hoši budeš piť parúaty. Taký si dýchavičný. Sa zadýchal, možno by dieta pomohla. O, ten právý sa ozval. Sa pozri na svoje brušisko. Tiež si nedovidíš na topánky, jak ja. Ja si nepotrebujem vidieť na topánky. Mňa zaujímajú podstatnejšie veci. Podstatnejšie? Aké? Buzeraci a chlapov, čo sa idú udobriť s vlastnou ženou? Nie. Práca. Víš, čo to je, Lukašenko? Práca, nie žranica. No nič. Ja pôjdem za prácou. Vidíme sa, kapitán. Poručička. Perfektná žena. Ako je možné, že som si ju nevšimol doteraz? Ničomu nerozumie. Presne ako ty, Júlo, mal by si sa spamätať. Veď len včera ťa degradovali za to tvoje bláznovstvo. No, všade vidíš konšpirácie a trápiš ľudí kolo seba. Pozri sa, kde stojíš. Okamžite ustúp do svojej krajiny, Lukašenko. Inak čo, ma zabásneš? Neprovokuj ma. Ja prísam Bohu si podám žiadosť o predčasný dochod. No mne toto tu treba. Mne toto tu netreba.